Nazdar borci. Servus. Tak ako všetci viete, tak nás čaká 9. januára turnaj v Ludrovej na novom multifunkčnom ihrisku. Tento turnaj som zorganizoval na pomoc nášmu kamarátovi Mariovi Oravcovi, ktorému prednedávnom vyhorel dom. Tak aspoň takouto malou službičkou sa mu snažíme pomôcť. Dnes na tomto videu tu vyžrebujeme mužstvá do dvoch skupín a na turnaji sa predstavia mužstvá, ako sú Lunako z Ludrovej, čiže Ludrovské nasávacie komando, Mladé pušky, takisto z Ludrovej, Legendy spoza kopca z Liptovskej Štiavnice, Teplanskí Černovci, aj odtiaľ, Ľubčianski Miesiči z Partizánskej Ľubče, Ludrovský Šramot, opäť z Ludrovej, posledné štvrté mužstvo z Ludrovej sú Men in Black a posledným 8. tímom sú Štiavničkári. Máme tu dva žrebovacie koše. Je to kvôli tomu, že sú 4 ludrovské mužstvá, tak aby sa nestalo, že v jednej skupine budú všetci Ludrovci. Takže budeme na striedačku vysiahneme dva mužstvá z Ludrovej, ktoré pôjde jedno do A skupiny, druhé do B skupiny a z druhého koša vyžrebujeme taktiež dva, ktoré znova rozdelíme do A a B. Potom znova z Ludrovej a znova z druhého koša. Takže začneme, pristúpime na žrebovanie. Tak, prvým mužstvom z Ludrovej, Ktoré pôjde do A skupiny, stalo Men in Black, kapitánom ktorých je Patrik Holý, momentálne špilmacher Štiavničky. Michal teraz vyžrebuje druhé ludrovské mužstvo, ktoré pôjde do B skupiny. Dobre to robím. Ďalší myslím, že v pohode. A tým je Ludrovský Šramot, Kapitánom Maťko Horovský. Toto mužstvo sa prihlásilo ako posledné na poslednú chvíľu. Sú to väčšinou nádejné futbalové talenty z Ludrovej, ktoré žiaľ Bohu sa dali na inú cestu. Zlomila Xova a Bocian. Jedného času chceli spraviť aj B mužstvo Ludrovej, len mali po ceste Bocian, potom Sovu, takže si viete predstaviť, ako to dopadlo, čiže na ihrisko nedošli. Z druhého koša vyťahneme do A skupiny. Štiavničkári. Kapitánom je Maťo Rázga. Šikovný to študent. Teraz Michal vyžrebuje do B skupiny. Ešte sekundičku. Do B skupiny pôjde Legendy z Liptovskej Štiavnice. Kapitánom je Marek Pavlík. Teraz opäť do A skupiny vyžrebujeme Ludrovské mužstvo. Lunako. Kapitánom je Michal. Ako sme hovorili, Ludrovské nasávacie komando, k tomu iný komentár netreba. Z Ludrovej. Môžem ťa vyskúšať, ty sleduješ dianie. Teraz pôjde posledné Ludrovské mužstvo do B skupiny. To sú Mladé pušky, kapitán Michal Kmeď.
názov môže trošku klamať, lebo sú to tie staršie ročníky, ale skúsenosti hovoria za všetko. Tak, do A skupiny teraz vyberieme posledného účastníka. Tým je Ľubčiansky Miesiči. Kapitánom je Marek Rado Kúkol. Momentálne hrá v Dubrovej. Rýchly krajný obranca. Ľavá a pravá noha nerobí problém. A posledným mužstvom, ktoré pôjde do B skupiny, je Teplanský Černovci. kapitánom Mirko Bobek. To bývalí hráči Černovej, ktoré väčšina teraz pôsobí v Litovskej Teplej. Však, kde sú peniaze? A kde sa fľaša blísne? Tam sa ide. Tam sa Mirko tisne, ako to už poznáme. Ako ty sa nesmej. Tak, máme vyžrebované skupiny. Bude to zaujímavé. Uvidíme, ako to dopadne. Teraz notárka kričí, že všetko bolo v poriadku, takže sa nemusíte báť, žiadna korupcia, žiadne dohady. Všetko podľa pravidel. Nie je to ešte bolo pekne deň. No, čo viac dodať? No nič. Už len veľa šťastia. Každý nech ukáže, čo vie. A dostaňte, tí, čo sa dostanú do finále, tak nech aspoň nastúpia, že nie, že to bude pod vysokým vplyvom alkoholu. A To je základ, nie? však áno, jedno druhé. Chcem vám ešte popriať pekné sviatky a vidíme sa toho 9. januára 7:30. O 8 začína prvý zápas a časy, kto kedy hrá, rozlosovanie, to všetko dám na Facebook. A nezabudnite do 31.12. zaplatiť štartovné, lebo naozaj, keď nikto nezaplatí, bude musieť zohnať niekoho iného, aby sa naozaj nestalo, že v sobotu 9. januára prídeme a jedno, dve mužstvá neprídu, tak potom by to trošku narušilo. Takže ešte raz pekné sviatky a vidíme sa. Zdar. Futbalu zvlášť. Majte sa.